Takže celce veľa tu na vás vítá Crazy Worms. Spolu sme Crazy Worms. No a toto je prvé video úvodné, v ktorom sa dozviete, čo budeme natáčať a hrať. To vám poviem. Takže natáčať budeme hociaké let's playčeky, hociaké challenge, Aj vlogy, challenge budú foodpong, gumičkový challenge a Chubby Bunny. Na to sa teším aj teraz, je to jeden z prvých ten challenge ma zaujal, som videl u nejakých ľudí, ktorí ho natáčali. No a hry budú napríklad Crisis 1, Crisis 2, no potom ešte i na Xboxe budú hry, to čo máme za sebou tento. No a budú proste Call of Duty napríklad. A ak sa vám toto video páčilo, môžete lajkovať, komentovať, aj odberať, ak sa vám páčilo. No, takže... A ešte, ak sa vám to páčilo a kamaráti by mali o niečo záujem, tak môžete to povedať kamarátom, kamarátkam. Nech nás lajkujú a odberajú. Dobre. A teraz ešte jedna vec. Hýbaj, Wormík alebo Worm. Čaute!